Takže bavíme sa o fejkových empatických častiach. Áno, myslím, dala super otázku, že koľko z toho empatického, ako ja som tá empatická, tá vnímavá, tá podporujúca, tá, to je všetko v tom empatická, ten balíček. Koľko z toho empatického je moje? Pravdivé a tvoje. A je pravdivé a moje. No, no nič, lebo ja si... nič. Z tohto balíčka služieb. No nič, naozaj. Že môže to byť nič. Aha. Z toho, lebo to je akoby ten vibe, že tam ani nejde, že je byť empatická, alebo čo, to niekde, okay, niekde som k sebe, kurva, empatická. Ale možno toto je tvoja verzia empatičnosti. Mm-hmm. Alebo je podstatná časť. Áno, že ten vibe, proste, že ten feeling toho, že to musí pôsobiť príjemne. No poď. Poď, nájdi nám to dievčatko. Milo. Hej, to je proste, že to je otupé, to je tupé, to je normálne, že otupujúce. Mm-hmm. To je také, že to je otupujúce, hej. Hej, preto tá nasratá, je tá živá. Ona je nasratá až v momente, keď už niečo prekročilo. Nám to začína akoby, že niečo by sme chceli urobiť, ale neurobíme to, lebo. Potom postupne začína nejaký pohyb, začína nervozita. Z tej nervozite sa začneme ošívať. Ja sa stupňuje, začneme premiesňovať veci na stole, začneme sa obzerať. Niekde ide na vecko, alebo začneš hrať nejakú čokoládu. Hej, potom sa to stupňuje, sa to zhustí, sa to. A potom začneme byť nasraný. Hej. Ale stále nad tým je tá empatická, úsmevná. Áno, a teraz si zober, to dieťa malé, ktoré zažívalo tú potrebu zmeny, nasratosti, alebo živosti, alebo niečoho, a niečo dospelé sa na ňo pozeralo s tým. Hej. To je ten vibe, do ktorého sa potom namotáme. Taký príbeh nám to pripomína vlastne. Čiže to nasraté je vlastne to živé, a on to nasraté len preto, lebo sme v tej dobe predtým nedali dostatok pozornosti tomu, čo potrebujeme. Že potrebujeme nejakú zmenu. Nevie sa akú, ale to je vlastne akoby v tom zamrznutom pohybe, v tom, ktorý sa nemohol udieť. Takže keď zdvihnem telefón niekomu, kde cítim, že padá energia, to znamená, že ho zdvíhať nemám a urobím to, tak vlastne už v tej chvíli začala celá tá už v tej chvíli začal ten príbeh alebo tá esencia toho, kde som mal nastaviť hranice, tým, že ho ani nezdvihnem. Lebo nastaviť hranice nie tomu, ale že tomu, že urobiť, že nastaviť hranice... Sebe. V tomto znamená vytvoriť priestor pre seba, že dovoliť tak. Si, že dať si viac priestoru, nie že niečo odsunúť, ale niečo si zobrať. Môže to byť aj niečo odsunúť, ale je to aj dať hranice sebe. Aj vzdialenosť, aj čas, aj priestor, aj všetko. To všetko je v jednom, ale sú to rôzne spôsoby, ako sa pozrieť na tú istú vec. No a že táto empatická vlastne, že táto empatická, tá akože, teda to v čom, mm-hmm. to ovplyvňuje aj moje rozhodnutie, že ja z tej empatickej vlastne som, preto som zobrala aj vlastne dnes klienta, ktorý mi napísal, že náhodou teraz by sa nedalo a ja z toho empatického sa vlastne, priestor mám, niečo mi to priniesie, takže tá... A už to ide. Hej, a pritom tá vnútorná, tá hlboká, tá vedela, že niečo inak. Niečo to chce byť inak. Hej, čiže tie dať väčšiu úctu tým častiam, ktoré akoby sú menej obľúbené. A nájsť ten dar, nájsť ten diamantcom. Keď tá nasrata je menej obľúbená, menej používaná, tak sa pozrieť akoby na jej príbeh. Hej. Takže čo je tá esencia toho nasratého a zistíme, že to je vlastne život, že to je pohyb, že to je zmena z nejakého stavu do iného. Tá nasratosť je potreba zmeny vlastne. Niečo potrebujeme inak. Ale ona iba má tú energiu, že tam je tá energia. V mojom prípade teraz, že tam je, že toto mi teraz zmenilo vlastne úplne ten pohľad na to, že daj viac pozornosti tej... Ktorého bežne má menej. Áno.
crisis, lebo je tá, akože, ktorú nechcem, že takáto nechcem byť, takto nechcem pôsobiť, čiže ju odsúvam a pritom si ju vlastne vôbec nevypočujem a ono to iba rastí. Nie, nie je ten život potom. No. OK.